Minulú jeseň som sa ešte v lete stretol s jedným z Saskiek a ten ma inšpiroval myšlienkou, že vieš, keď chceš robiť úspešne repku, tak ju musíš zasiať hneď po žních. Vtedy, keď tá repka tvoja poschádza, ešte všetci majú výdrol repky na poli, tam sú nasťahované skočky a tú tvoju repku si nevšimnú. Mám pocit, že to celkom funguje. Vôbec na nej neboli skočky, respektíve úplne akože smiešné. Keď sme aj na jeseň pozerali pred zimou a rozrezávali sme rastliny, tak v koreň, respektíve v bíli neboli nasťahované tie skočky. Táto repka zasiatá 1. augusta, no odtedy tu vlastne nešlo nič, tu nešlo ani regeneračné hnojenie, nič a pôjde tu až kombajn. Som presvedčený o tom, že repka by sa dala robiť bez chémie, viac menej, samozrejme len s herbicídnym ošetrením. Pokiaľ by repky nebolo tuto na západnom Slovensku, ja neviem, možno, že na plocha 25-30%. A ešte spomeniem jednu vec bez nejakého historického sentimentu. Do roku 90 okresné poľnohospodárske správy prísne strážili osobné postupy a všetci skúsení starí agronómi vedia, že vtedy sa mohla olejnina siať iba raz za 6 rokov. Čiže keď ste mali teraz, tu mám repku, o 6 rokov by som tu mohol dať slnečnicu alebo znova repku. Keďže bola slnečnica predpísaná, že ju musel každý pestovať, tak sme mali, vtedy bol veľmi pestrý osevný postup u každého poľnohospodárskeho podniku.